No, začali nám rásť kozáky smrekové a je ich naozaj koľko chce človek. Sú nádherné, nádherné. To sa len presúvame o máličko ďalej. Musím šopkať, lebo tu keď ma takto uvidí, tak ma zastrelia, že koľko hríbov je tu. Tu sú famózne. Presúvame sa máličko o jeden smrek na bok. No, tu už máme čo to je nazbierané. No a tu sú ďalší krásavci. A toto je nazbierané za